Ahoj, ahoj, stále ťa trápi to, že aj po 10 rokoch štúdia angličtiny nevieš rozprávať anglicky tak, ako by si chcel? Stále si len prekladáš zo slovenčiny do angličtiny a trvá to už dlhé roky? Si myslel, že to čoskoro pominie a ty stále len sucho prekladáš vety? Nenormálne ťa to štve, že sa angličtinu učíš dlhé roky a stále nič? No pravdepodobne to tak robíš, lebo ťa to naučil náš úžasný školský systém. Ďalší dôvod, prečo sa ti to deje, je ten, že funguješ v čisto slovenskom prostredí a nevystavuješ svoju hlavu angličtine. A práve preto otváram individuálny kurz angličtiny v Humennom osobne, v jazykovke Elsys, alebo online cez Viber, Messenger, WhatsApp, Skype. Individuálny kurz v cene 150 € za 10 vyučovacích hodín, vďaka ktorému dáš s Bohom prekladaniu zo slovenčiny do angličtiny. Kurz získaš tak, že buď napíšeš do komentu ja chcem, alebo mi zavoláš na číslo 0908 822 523, alebo mi napíšeš správu na info@elsys.sk. Takže začni konečne rozprávať anglicky s nami v jazykovke Elsys. Tešíme sa na teba. Bye bye.